som vlastne bývala zdravotná sestra, veľmi krátko robiaca, 2 roky až v ambulancii. Keďže živiť bolo treba moju rodinu, mala som 2 malé deti, tak jednoducho bolo nutné zarábať viac, lebo som vedela, že pôjdem do krachu, že nekúpim deťom topánky, že ich nevyživím, jednoducho nároky stúpali. A keď tieto pocity niekto zažíva, tak vlastne sa vie obrovsky zmobilizovať. No a tá moja mobilizácia bola, že som mala 2 roboty, takže ako som v ambulancii skončila, išla som do ďalšej práce, v podstate využívala som každý čas. Toto naše LR je vlastne práve to, že týka sa zdravia, a to je to, čo najviac ľudí v dnešnej dobe rieši, lebo skutočne, či ide žena na gynekologickú prehliadku a bojí sa, čo bude, čo sa nájde, čo doktor zahlasí, aké krvné testy budú, aký bude cytostier, alebo ideme na preventívnu prehliadku k zubárovi a zahlasí 1, 2 kazy, 3 kazy a teraz vieme, keď jeden kaz stojí 50 eur a už si pripravíme nejakých 150 eur a preto, aby sme sa vedeli zabezpečovať, tak vám poviem, teda ten môj začiatok. Keď som do LR vstúpila v roku 2009, práve to bolo v 11. mesiaci, takže v 11. mesiaci som sa vlastne, pán Michal Macko zaregistroval a v 12. mesiaci, vlastne v tom vianočnom mesiaci, som ja vyrobila vlastne prvých akoby 50 eur. Samozrejme, o LR som nevedela, netušila nič, nevedela som, jak to funguje. V podstate som tiež sa zaregistrovala, lebo ma dostalo do tohto obchodu kolostrum ako imunitná antibiotická záležitosť, prírodná alebo biologická, lebo viete, že je to od teliatky. A keďže imunitu rieši každý jeden z nás alebo z vašej rodiny, a to je presne toto posilnenie imunity, lebo sme zahuhňaní, zakýchaní, v kuse nejaké riešime chladové alergie, kožné veci, tak vlastne tento produkt ma dostal do toho LR a vďaka nemu ja som vlastne začala robiť, lebo som vedela, že tú imunitu rieši veľa ľudí. No a začala som vlastne tými produktami, ktoré boli také nosné, a to je ProBalance, Vita Active, čiže minerály, vitamíny, kolostrum. A poviem vám, taký prvý pol rok som vlastne sa parfémov ani nedotkla. Až po pol roku som sa začala venovať aj parfémom. Ale je pravdou, že čo je najľahšie v rámci Vianoc predať, čo ešte skutočne nič nemusím vedieť, tak je práve parfémový trh. To znamená, máme vzorky a poviem vám, cez teda ten december to bolo vlastne kolostrum, čo som najviac predala, a parfémy si ľudia kúpili len preto, že vlastne vedeli už historicky, že LR má parfém. Ja sa ma sami pýtali, že harem, či nemáme a či nemám vzorku, takže tých prvých 50 eur, hovorím, v decembri som zarobila na parfémoch a na kolostre. No a to bol teda ten môj rozbeh a pravdou je, že vlastne do rúk som brala vlastne katalóg mesačný a vlastne hovorila som o tom, že akým spôsobom niečo vie fungovať. Takže v tom decembri som aj zaregistrovala 2 mojich kolegov, to lekári. A práve so slovami kupujte si sami, budete mať lacnejšie, príde vám to na ambulanciu a vlastne podarilo sa mi urobiť, ani neviem jak, ešte cez papiere 2 registrácie. No a tých prvých 50 eur pre mňa bolo také motivujúce, že niečo vôbec prišlo. Vy sami viete, keď máte jednu výplatu, máte jednu prácu, tak stále vám príde nejaká výplata z jednej firmy, alebo zo školy, alebo z vojska, stále niečo, čo očakávate a stále je tam ten zamestnávateľ, kto vám tie peniaze poslal. Pre mňa to bolo veľmi motivujúce, že som zrazu dostala LR Health and Beauty. A povedala som si, však som preto vlastne nič neurobila, vlastne som začala niečo hovoriť popri tom všetkom mojom živote. Preto vám chcem povedať, keď niektorí z vás tu začínate, tak najlepšie začiatky, čo sa týka LR obchodovania, sú práve Vianoce. A aby ste vedeli, to nie je, že ľudia naobjednávajú teraz, aby mali pod stromček tovary, ale zase mnoho
z našich zákazníkov dostáva pod stromček peniaze. To znamená, mamičky nezvyknú kupovať niečo deťom. Moja mama mi vlastne, poviem rovno, nikdy nič nekupovala. Ona mi vždy dala peniaze a kúp si, čo chceš, čo potrebuješ, použij ich, kde chceš. Nechcela mi kupovať niečo, čo nebudem nosiť, alebo jednoducho nepotrebujem. Sama vedela, že tie peniaze využijem tam, kde chcem. Preto vám chcem povedať, náš obchod Vianocami tým 24. decembrom nekončí, ale kontinuálne ľudia si nakupujú po Vianociach vlastne tým, že dostanú peniaze, tak kupujú si zase nejaké to zdravie alebo parfémy, alebo sú aj také novoročné darčeky, muž žene kúpi, žena mužovi. Čiže stále toto pokračovanie tu je. Takže to je z mojej strany, ako som ten LR obchod začala vnímať, že má obrovskú budúcnosť, že ľudia riešia imunitu, že potrebujú výživy na kĺby, že je to niečo, čo vždy pôjde, lebo nebudeme si kupovať druhý, tretí príbor, nebudeme kupovať ďalšie hrnce, alebo ja neviem, obrusy, keď máme, ale to zdravie sa bude riešiť v každej rodine a stále. No a ja by som chcela aj poprosiť pani Tkačovú, keď tu ju mám, aby povedala vlastne svoje skúsenosti v rámci vianočného trhu, akým spôsobom ona funguje, ako rieši svoju rodinku. Ďakujem Lenka, pekne. si tu niekde? Áno, tu som, Majka. Áno. Takže ďakujem pekne, všetkým pekne pozdravujem. No a moje skúsenosti sú také, ja som sa registrovala v januári roku 2014 a prešiel celý rok, kým prišli v podstate ďalšie Vianoce. A ja musím povedať, že celá moja rodina bola oerovaná pre Vianoce a každému sa to páčilo. Takto funguje už 9 rokov. To znamená, u nás funguje taká tradícia, keďže sme jedna cerka v Bratislave, druhá je v Košiciach a ďalšia cerka je v Brne, takže si posielame maily. Máme ten mail, do ktorého sa dopisuje. Aby ste neverili, čo sa tam píše, samozrejme, že aj ponožky a rolák a toto a pončochy a ďalšie a knižky. Knižky musia byť, ale vy ste neverili, ako tie decká dospelé mladí ľudia, ako si zvykli a vždy tam bolo dopísané. A prosím si aloe vera gel Frido na chrbát si napíše. Alebo prosím si krém, Ježiško nech mi zabezpečí krém na tvár. Alebo sprchový a parfém. Každý musí mať parfém u nás. Každá jedna baba a každý jeden chlop, mladý aj starší, musí mať u nás parfém. A teraz si predstavte, že napíšu, oni tak jednočko napíšu, taký jeden taký kozmetický spa balíček by potešil. Môže byť aj pre celú rodinu, to znamená pre dvojicu. Hej, a oni tam už chcú, aby tam mali sprchač, aby tam mali ten sorbet, maslo telové, alebo napríklad ten telový krém, aby tam mali olejček nejaký. Čiže oni sú na to tak sa na to zvykli a už nevrávim o tom, že už si pravidelnejšie kupujú, napríklad kolostrum tam nesmie chýbať, Vitaactiv nesmie chýbať, Reishi u nich nesmie chýbať. Neužívajú to pravidelne každý boží deň, ale sú situácie, keď si to jednoducho doprajú, aby boli zdraví. No a viete, čo som kúpila tento rok na Vianoce ja? Každému beauty elixír. Lebo to je taká pecka. Ja to užívam veľmi rada. Moja sestra sa na to dá hovoriť. To je tak výborné. To má toľko dobrých vitamínov, minerálov. Plus je tam ten kolágen. Plus taký sa hyaluronova na tie naše pusinky, aby sa pekne vyzerali. No jednoducho ja som si povedala, no nebudem teraz, samozrejme majú parfémy, ale každý má beauty elixír. Chlapci majú svoj pánsky, aby mali pekné svaly, aby mali vlásky krásne. Aj keď moja dcerka Julka povedala Tomáško, že počúvaj, ty už máš dve čielka, jedno vpredu a druhé to má tak vyššie. Samuťa. Áno, butelky sú úplne super. Takže mám tam naozaj, nedoniesla som so sebou, ale mám tu na veda v izbe pánsky a dámsky beauty elixír a viem, že si na tom skúsnú, pretože pre nich to bude naozaj veľmi dobrý darček. No, takže mamka samozrejme bude mať olejček, ona si už teraz, moja zlatá, ty mi nič nemusíš kúpať, pretože ty mi celý rok dávaš tie naše veci z LK a dnes sme mali do okolností, som telefonovala Majke a mamka sedela pri mne. Pred 2 týždňami mala taký srdcový záchvat, že sme si mysleli, že to neprežije. Tak na 219
na 100, 219 na 105 alebo 106 a tiež mala 92. Čiže pomáčky infarktový stav, hej. No a dnes si sedela pekne pri mne natočené vlásky, je mne namaľovaná, pekne oblečená v pulovriku a keď som, že s kým sa rozprávaš s Majkou? Tak dá som nahlas a mamička, povedz prosím ťa Majke, čo si mne teraz povedal. Ona mi povedala, že a ona hovoria, ja si to aj nahrám, ale potom na to som trošku pozabudla, ešte si ľahnuť, prišla som iné veci a hovorí, tak toto, v čo mi lekári nevedia pomôcť a čo mi nepomohli, tak to mi pomáha Renátka. Ona mi dáva všetky tie veci a ona je v takom stave, by si neverili. Má multidiagnózy. Pred 3 mesiacmi sme riešili takýto kolaps, že začínajúca mozgová príhoda, začínajúci srdcový infarkt, začínajúca pľúcna embolia, začínajúci zápal pľúc, no proste čistá katastrofa. A teraz, dneska viete, čo robila? Má svoju izbičku, takzvanú kaviarničku, to má moji zatiaľ, babenka, môžem prísť ku tebe do kaviarničky, ona tam si dajú kávičku, posadajú si, má tam krásne šáločky, trošičku vínka si tam dáme malinko, no proste takýto rák si robíme a ona hovorí, že vieš, čo dneska budem robiť, no čo mamička, ona si celé tie svoje vitrinky, čo má, ona si tie svoje kryštálové poháre zobrala, vyumývala, vyleštila, dala naspäť, no a to je žena, ktorá je po takýchto diagnózach. A ja vďačím Pánu Bohu za to, že mi doprial aj Majku, to už som rozprávala, xkrát a stále to budem rozprávať, a že máme náš tým špecialistov, ktorý je zvlášť pána docenta Holubca, ktorý je jej osobný lekár, ktorý vždy nastaví a ktorý užíva toto, čo je pre ňu dôležité, potrebné a ona to poctivo berie. A ešte vám musím povedať, som to možno tiež spomínala, že posledne bola na kontrole pri pani doktorke onkologičke a ona si myslela, že mamka už viac nepríde pred tými 3 mesiacmi, že ona už to určite zomrie, proste to nebude. No tam prišla vyfintená, pekná, v takom bielom pulovriku s takýmito perličkami na sebe. Kabeločka, palička, pekné nohavice, lodičky tam má také, potopánočky, to bolo ešte také relatívne teplo bolo. A ona, pani doktorka, ja sa cítim dobre, ale to nie je vaša zásluha. To je zásluha mojej dcery, pretože ona sa spája s pánom docentom Holubcom, on mi nastal takúto prírodnú liečbu a preto ja nemusím užívať vôbec žiadne vaše lieky, pretože mi bolo z nich veľmi zle. Je pravda, že budeme v januári 88 rokov a že možno jej telo už inak znáša a inak sa aj to telo inak vníma tú rakovinu, ktorú má v sebe. Ale naozaj nemá žiadne metastázy. Tá je mysel nastavená na to, že ona na rakovinu nezomrie, čo bol veľký boj z mojej strany voči nej, aby začať takto myslieť. A ona hovorí, ja chcem zomrieť na srdiečko, ja nechcem zomrieť na rakovinu. No a sa to takto aj splní. Srdiečko je naozaj slabé, ale zatiaľ je tu na medzi nami, ja som veľmi rada. Takže toto sú moje Vianoce. Robíme si, treba si užiť každú chvíľku. To isté je Inguška, keby Inguška sa vyjadrila, naše darčeky sú darčeky pre zdravie a pre radosť našim blízkym. A musím vám povedať, keď raz okoštujú a vychutnajú a načapkajú si, stále budú chcieť. Stále. Lebo stále máme tu na úžasné, skvelé produkty, nadúpané aloe verou. A dneska som sa rozprávala takisto aj s Agnetkou Bartekou, ona hovorí, že náš propolisový krém je ten najúžasnejší krém pod make-up. Dám za pravdu. Ja si dám aj Beauty Diamonds krémy na tvár, však už mám svoj vek, že by to držalo trošičku, že by mi telica nespadli rovno do polievky, keď sa zohnem, že? Ale keď si dám, trošku počkám, dám si to aj na ten Beauty Diamonds krémik, čo je s diamantmi. Na to si dám trošku propolisového krému, na to si potom dám make-up, ešte s húbkou takto popritláčam trošičku aj s rukami, aj rozmastím to. Viete, že tá pokožka vyzerá, keby som ani make-up nemala. Takže žiadne šulky sa nerobia, žiadne neviem čo, ako tá pokožka naozaj vyzerá dobre. Takže máme tak širokú paletu tých našich produktov, také úžasné, každý z vás si môže vybrať. Tak si vyskúšajte. Nech sa páči, Majka. Ďakujem, Renka. Je pravdou, že veľa ľudí ani netuší, čo v tom LR má. Netuší, čo vie získať, keď sa vôbec zaregistruje a stane sa partner a koľko vedomostí, informácií pre vlastné zdravie vie človek
nájsť. Ako vidím, laici idú k lekárovi, dostanú lieky, berú ich a posledný taký prípad, čo ja akože mám, volala mi jedna pani z Bardejova, je onkologický pacient, strašne zoslabnutá, strašne vraj aj zle vyzerá, ja som ju v živote nevidela, len sme volali. A doktorka v Prešove ju zaregistrovala do LR, keď prvýkrát podstupovala chemoterapie. A teraz mi tá pani volala po roku a hovorila, že ja už za lekármi ani nechcem ísť. Ja už nechcem ísť a čakať v čakárni, aby ma ľudia očumovali, ako vyzerám. Ja nechcem za nikým ísť a aj tak mi dávajú len antibiotika a stále to isté, stále na recepte to isté. Možno ste si sami všimli, že pôjdete k lekárovi a on má taký štandard, takú tabuľku liekov, ako poviem na rovinu, aj moja to má, že stále to isté a vlastne už viem, že čo už z lekárne nevyberám, lebo to ešte mám 3 krabičky z minula. Takže vlastne volá mi pani, ktorá je už tak zúfalá a chorá, unavená a pokazaný žalúdok už z liekov, že ona sama vie, že už ani toto lieky už nemôže ani jeden už zobrať do pusy, lebo už je jej koniec. A volá mi s tým, že vy mi pomôžete, lebo aj minule som prežila tie chemoterapie tak úžasne a tak s ľahkosťou, že proste to vedela zniesť. Ale teraz už má telo tak vyčerpané a prechemizované, že ona doslova už potrebuje aj trošku, nie že trošku, mega výživu, aby sa telo začalo brániť proti bežným chorobám. Lebo hovorím, vyčerpaný organizmus je vlastne živná pôda pre všetko, čo zvonku príde, sa rozvinie a človek nevie, čo skôr má riešiť. No a taký druhý telefonát bol mamička, ktorej dieťa sa dusí a stále bolo to kolostrum drahé, až kým vlastne nešla na pohotovosť pomaly 2-krát v noci, že sa dieťa dusí. Keď išla na alergológiu, tak už dieťa asi 5-ročné dostalo spreje do hrdla, aby vôbec sa udýchalo, od alergie lieky, proti kašľu, dusivému, draždivému. A mamička konečne si povedala, skúsim to kolostrum. A poviem vám, berie pol roka to kolostrum, dieťa chodí do škôlky, drží sa bez antibiotík a je to pre ňu zázrak. Lebo keď sa dieťa dusí, že nevie dýchať, ja som to tiež zažívala, keď moje deti boli nejak choré dávno, že som za nich vedela dýchať. Že mne bolo ťažko dýchať, keď dieťaťu bolo ťažko dýchať. Čiže vieme, o čom hovoríme a v tom LR hovorím, nachádzame obrovskú pomoc, tú, čo veľakrát ani vám, prepáčte, doktor, nedá. Lebo môžem na chvíľočku ešte on poprosím? sám o tom nevie. Áno, Majka, ja som sa teraz posledne rozprávala s Inguškou. Inguška, ak môžeš, nemusíš sa ani, viem, že dneska si veľmi unavená, ak môžeš, daj si mikrofón, uvoľni si a povedz svoju príhodu s tým pánom, ktorému ste pomocou dať do Centrálubca, či vás pána doktora Campbell pomohli. Môžem ťa poprosiť, Inguška? Ahojte, môj zlatý. Ja už som to dávala do všetkých skupín. Proste pán je veľmi prekvapený z toho, ako mu naše produkty zabrali. Pred mesiacom mal COVID, ktorý sa mu vrátil v priebehu mesiaca a potreboval riešiť právne veci so svojou advokátkou. Evička je partnerka a poprosila ma, či mu vieme pomôcť. No ako už som spomenula, áno, vedela som, čo mu doporučím, ale volala som pánovi doktorovi Campemu. No a doporučil mi trikrát za deň po 2 tabletky kolostra, 3-krát za deň po 2 tabletky cistusu
A ja som v podstate spomenula pánovi doktorovi Kampemu, že by som mu pridala aj náš Zlatý Gold, Min Master, aj gel. Nebolo mi to odsúhlasené, ale aj napriek tomu my sme sa s Evičkou rozhodli a dali sme mu ešte aj gel a dali sme mu aj Min Master. No nevie si to vynachváliť. Proste smeje sa z toho, že akú sme mu kuru nasadili, že on je iný človek. Pil 3-4 energetiaky za deň, hej, fičal aj na káve. Proste všetko teraz odbúral a hovorí, on sa cíti úplne super. Ale vážne berie tie všetky naše veci presne tak, jak mu to bolo povedané. Takže tak. Ďakujem pekne. Úžasné. Úžasné, a si zoberte, ľudia dochádzajú do týchto práve štádií, že nevedia si pomôcť a potom, akože tu sú také výživy, vy potrebujete tým ľuďom dať s takou razantnosťou, čo musia brať, aby sa dostali do zdravia, že oni tie zmeny začnú cítiť a potom budú vlastne chodiace reklamy. Lebo naozaj ľudia cítia, či sú slabí, či sa vedia otočiť na posteli. Jak tiež mi jedna pani, čo onkologická pacientka, povedala: Maja, ja som tak slabá, že jednu noc ja som normálne rozmýšľala, či sa otočím na tej posteli, alebo nie, lebo je tak unavená. A čo sa týka ochorení, tak časté recidívy, že to je neuveriteľné. Opakovane ide a zajtra ide zase na príjem a zase ožarovania. Z prsníka išlo niečo do hlavy a proste pooperovali, ešte tam niečo ostalo, zase to rastie, zase musí ísť na operáciu a ono to naozaj, ja furt hovorím, že to je jak jablko, keď niekde niečo sa nájde, tak to jablko proste odíde a tak aj človek. Ale keď sú tu nejaké vyskúmané veci, ktoré rejši príklad, hej, zabraňuje tvorbe metastáz, tak treba pápať to rejši. Keď x lekárov povedalo 1500 krát a ja takisto, keď hovorím, že prvý produkt, ktorý chytám do ruky ja versus ľudia, ktokoľvek od detí cez starého človeka, keď Probalance znižuje prekyslenie a teda zásadu nemá rado nádorové ochorenie, tak jednoducho ten Probalance budem už preventívne brať. Nerozumiem ľuďom, prečo nechávajú sa dostať do štádií, kedy už naozaj, keď už neviem čo, tak vtedy čo idem riešiť. A idem riešiť alternatívou, čo alternatíva je príroda. A ja furt hovorím, príroda neuškodí, príroda nemá vedľajšie účinky. Čítajte si o liečivých bylinách sami. LR je všetko liečivé byliny. Taký emergency spray 12 liečivých bylín. Však naši dedovia, baby nežili z iných vecí, len to, čo rastlo na poli a dožívali sa 80-90 rokov. Jak je možné, že 30-40 ročný už je rozbitý a mi povie, že mám rozbitú chrbticu. Prečo má tú osteoporózu? Jak je to možné? Odpoveď je, máme katastrofu už v obchodných domoch vo forme paradajok, paprík, šalátov, uhoriek, všetko je chemizované, už len sa toho dotknete. Mám pani, čo zje paradajku, spuchne jej celá pusa. Jednoducho, a z čoho nos paradajky si myslíte? Z tých sprejov, z tých konzervačných látok, z toho nedozretia a transportu zo Španielska, kým príde do Teska. V Tesku to stojí ďalší mesiac a tá paradajka je, ochutnáte jak zemiak chuťovo, bez chuti. Jednoducho dávajte dôraz aj každému, koho stretnete, že vitamíny, minerály, táto tu dvojička je na nezaplatenie. Jak sa mi zaregistroval teraz jeden pán taký šalený, akčný, podnikavý, neskutočný, podobá sa mi na Barteka mimochodom, Reni. Taký jednoduchý, ale vie presne, čo robí, rozhodol sa a počúva všetky videá, všetko, čo mu pošlem, kliká, o 5 ráno vstane a pozera videá. Jednoducho veľmi nasáva všetko o tom LR. A som mu povedala, lebo má tiež vysoký tlak, už liečený a tak ďalej, trošku má červené v pleti, tvári. A som mu povedala, že aj keby z toho LR nič nemalo byť obchodne pre teba,
ale možno ti zachránilo život. Lebo zase v tom tempe, akom fungoval, v tom zdravotnom štýle nezdravom, tak vlastne keby nedostal sa k tomu LR, tak možno by fakt mal infarkt alebo porážku, alebo proste niečo by sa udialo, ale to, že sa dostal k tým produktom, hovorím, nikdy neviete, čo vám to v tele robí, ale ono to všetko upravuje a nachádza cestu, čo má robiť. Len hovorím, dajte dôraz na tú prevenciu, však to nie sú šalené peniaze. Keď máme teraz tú akciovú záležitosť ProBalance a 2 Vita Activy na 2 mesiace, vlastne vyjde 25 €. 2 mesiace. 2 mesiace, 1 mesiac je 25 €. 25 delené 30 dní vás vyjde 0,780 centov na deň. Dávka zdravia, minerálov, vitamínov, čo je úplne človek ožije. Ale takto to predávajte aj ľuďom, keď sa s nimi stretnete, že koľko to vyjde na deň. A vtedy vám to zoberú a hlavne aj začnú brať, keď im poviete, že sa zlepší koža, že budú mať lepšie vlasy, budú sa lepšie cítiť, budú lepšie spať. Viete, ako v tom Vitaactive sú B1, B2, B6, B12, komplexné Bčka, však to je vyžívaný nervový systém. Že keď sú bledí, tak počervenejú im lica, že budú mať zdravší vzhľad. A to je aj toto odkyslenie, keď sú ľudia totálne bieli, jak steny. Ako vidíte už na pohľad, že sú unavení. To je neuveriteľné. Hovorím, bola som v Košice mesto, v Košiciach a v Prešove i v obchodných centrách. Ale ja vidím mamičky s deťmi, deti kruhy pod očami, jak by teraz vyšli z postele a s teplotou. Proste tak nezdravé tváre, že si poviem pre pána Jana, však jak boli naše deti, však to furt po vonku behalo, proste sme navarili polievky, žiadne sáčky, blúdy, polotovary. Ja som nikdy decku nekúpila tú detskú výživu, komplexné, zmixované mäso so zemiakmi, že by ja som toto dávala deťom, neexistovalo. Ale čo mamičky teraz robia? Proste vychovávajme ľudí k tej fantastickej strave, ale aj k doplnkom výživy, lebo tie stravy v obchodoch sú chudobné na vitamíny, minerály, na železo, na všetko. A sami študujte, pozerajte. Keď mám čas a vždy si ho aj chcem nájsť, ja nebudem pozerať niečo bez servítky, nebudem pozerať bludy, jak akože môj partner to pozerá, hej, akože však pozerá tak, že tomu nerozumie, však po slovensky nevie, ale akože tam niečo varia a potom to komentujú, toto jedlo. Viete asi, o čom hovorím. Ale ja to nemôžem ani počúvať. Pre mňa je to taká strata času, ako tí ľudia, čo vedia o jedle, že to tam hodnotia. Rozumiete, to sú tak prázdne reči a hlúposti. Jeden povie slané, sladké, však si to dosoľ, každý má inú chuť. Proste pre mňa je to debilná strata času pozerať niečo, čo vám nič do života nedá. A ten čas sa míňa deň za dňom a keď proste chcem niečo predať a chcete niečo predať, prečítajte si o formách kolagénu, prečítajte si o vitamínoch, o fungovaní červených krviniek. Prečo sú tak časté infarkty, porážky? Prečo? Čo sa tam mení v tej krvi? Jak to vlastne funguje? To sú tak zaujímavé veci, že si poviete, jaký človek je skutočne Boží tvor, lebo toto by nikdy nikto nevedel skonštruovať, čo človek ako systém je. Od oka, cez mozog, cez toto vedomie a koža, každý orgán je šialené vyskladanie buniek a každá bunka potrebuje výživu. A teraz si predstavte, že takto povie, drahé, ma ide šľak trafiť. Jakú máte skúsenosť? Majka, môžem na to na chvíľočku? No akú máte skúsenosť s tým, že niekto povie, ja to nepotrebujem? No to práve takto povie, že to nepotrebujú, že oni sú zdraví. Hejže. Presne tak. Ale pritom si uvedomujú,
že tá strava je naozaj už nie je taká, ako bola kedysi, že tie výživové hodnoty má naozaj na minimálnej úrovni. Ja napríklad si spomínala to sprej, že by sa nezadusil to chlapča. Ja som mala svojho času veľmi ťažkú alergiu a užívala som kortikoidy, keď som sa dostala do LR, tak mala som tak ťažkú alergiu, že som zjedala napríklad jednu malinku a vyzerala som ako gepard. Všade, černé fleky, boľavé, mierne opuchy, každý opuch neskutočne bol, pretože to tlačí na tie nervové zakončenia. Mala som spreť do hrdla, aby som sa nezadusila. A lekári mi nevedeli vôbec pomôcť. Jednoducho mi povedal, keď som prišla ako pán doktor Šlabovi, tak mi povedal, no pani Žierka, no čo s vami, však niečo predsa jesť musíte. Ja som si dala čaj, bez medu, bez citróna, nejaký bylinkový, dala som si maces. Cerka ma v tom čase mala oslavy, to sa mali prvé sveté pivo a potom birmovka, tak. Urobila som hostinu, samozrejme po hostenie, sama som nezjedla nič a išla som do kostolíka a tam môj spolužiak hovorí, lebo som mala také napuchnuté ústa z toho macesu a z čajka. A hovorí, to je čo, botox, frasa botox, hovorí, sama príroda, však to alergia. Takže robila som si z toho srandu a do smiechu mi vôbec nebolo, pretože raz ma dcerka nachytala, takže som bola v kúpeľni, bola zima, ja som bola nahá, vyzerala som otrasne, strašne, mala som na sebe otvorené okno, aby ma to chladilo a s alpou som si celé telo natierala, aby som zvládala toto pálenie, svrbenie a bolenie celého tela. To bolo čo hrozné. Pán doktor Šalin povedal, pani inžinierka, ja vám nedokážem pomôcť. Poslaj ma na kadejaké vyšetrenia a pán doktor na reumatológii, samozrejme aj tam poslaj, taký ma povyziekal do spodného prádla, povykrúcal každú ruku, každú nohu a no pani inžinierka, ako by som to povedal, ste veľmi zachová 50-tnička v tom čase. Hej? Ale viete, ako sa vraví, keď sa ráno zobudíme a nič nás nebol, tak sme tam aj zomreli však. Polichotil, ručku mi poboskal, ja som išla vonku a som sa rozrevala, pretože mi nevedeli pomôcť. A tak, keď som sa zaregistrovala, kolostrum, Probalance, aloe vera nesmel u mňa chýbať. Ja si už nepamätám, či to bolo za 3 mesiace, ale ja som prestala užívať kortikoidy. Po troške som si sama znižovala dávky liekov, ktoré som užívala na alergiu. Keď som mala niečo proti svrbeniu, ja som bola z toho tak oťapená, zblbnutá, že ja som nebola schopná fungovať. Že ja som za možno do 2-3 mesiacov som prestala užívať všetky lieky a môj stav sa radikálne zmenil. A toto, čo si Majka spomínala, napríklad tie paradajky, ja napríklad za tých 9 rokov ja už nemám alergické prejavy. Z času na čas sa mi však objaví, a to keď na trhovisko, ja mám rada ovocie, zeleninu, a keď niekto predáva prechemizovanú, predusičnanú zeleninu, v momente mi ústa takto napupnajú. Alebo líco, alebo oči mám potom také. Alebo mi dačo napuchne na ruke. A ja viem, že hop, takže dieta, dám si kolostrum, dám si rejši, dám si aloe vo väčších dávkach a ono ma to drží také 2-3 týždne, také aj mesiac. Ale zase to prejde a mám pokoj. Čiže ono sú to tak úžasné naše produkty. A ľudia, a mám tú istú skúsenosť ako Majka, že má ľudí, ktorí sú onkopacienti. Ledva sa pomocou kúry dostať na chváľbou, že momentálne sú na chváľbou, ako vravím, že im momentálne akože nič nie je. Ale keď som poslala správu pánu docentovi Holubcovi, hovorí, pravdepodobne sa jedná o vírusovú rakovinu. Momentálne sa nachádza v stave, keď je to dobré, ale je časom, keď sa to zase môže vrátiť. A čakajú, kým sa to vráti. Je to už na každom rozhodnutí naozaj, ak to bude, ale tá výživa je naozaj alfa omega. Pán primár Kampe hovorí, keby ste užívali vitamíny a minerály, Vitaactiv a Probalance, len tieto 2 produkty dlhodobo, tak vy ochoriete na zdravie. Vy zrazu budete zdraví, vy nebudete chorí. A to sú centové záležitosti pre človeka na jeden deň. Takže Majka, dám ti fakt za pravdu. Alfa omega sú vitamíny, Vitaactiv a Probalance. Ak sa k tomu dá sa ešte to naše skvelé, úžasné, bezkonkurenčné, ja tomu hovorím Božie aloe vera, tak je to naozaj to najlepšie, čo si môžeme spraviť, pretože to naše telo, aloe vera, ono si tú cestičku nájde, aj tie vitamínky, aj tie Probalance, aby nám to telo ozdravil. Ja teraz nič len telefonujem a rozprávam sa a zistujem, aký majú
aké majú pocity, ako to užívajú, či sa im polepšilo. A verte mi, či nie, dnes mi jedna pani povedala, išla som na preventívnu prehliadku, ja mám všetky výsledky dobré. A mať Master, pretože bola veľmi vynervovaná, kúpila svojim rodičom na Vianoce, kúpila svojej riaditeľke, kúpila takisto, ona si kúpila, aby to, a hovorí, ja neviem, čím to je, ale ja som normálne v kľude, ja to normálne lepšie znášam. Tá moja šéfka je taká harpia, hovorí, ale ja ju normálne pri sebe znesiem a ja sa neroztrasiem ako predtým. No ja som sa kedy si tiež registrovala na 10 alebo 11 fliaž mať Mastera. To si Majka možno pamätá, možno nie. Jednoducho, keď zistujem a ľudia povedia, že môj syn, ktorý bol v kuse chorý, už mesiac a pol nebol chorý, ja neviem, či to je, možno to je predsa len tým kolostrom. Ja som šťastná. Takže hovorím, vydržte, používajte ďalej. A zbieram tie informácie a potom tie informácie rozprávam ďalej. Na toto je moje doporučenie. A naozaj, Inguško sme sa už dávno rozprávali, namiesto ďalšieho príboru, ale ľudia si nekúpujú príbor tak často samozrejme, alebo ďalší papuč, ktoré tam stoja v tej skrinke. Alebo ďalšie, ja neviem, trička, ktoré už majú plnú skrinku, že to nemajú kde dávať. Kúpte si vitamíny a minerály. Tak ako naše decka sa naučili, že si pod stromček pýtajú naozaj produkty pre zdravie z LR, no a popri tom samozrejme nesmie chýbať ani ten parfém, ani ten krém, ani ten sorbet a telové maslo a sprchový gel, to tiež nesmie chýbať. Tak ich naučte to používať a keď dostanú peniažky od babičky, tak nech si naozaj kúpia. Ja viem, že existuje množstvo krásnych vecí. Nech si doprajú toto, po čom srdce túži. A nech si doprajú to prvade to zdravie. Pretože na každom kroku počúvam. Ak nebudem zdravá, nebudem hľadať nič. Houk z mojej strany. No, je presne to, že ľudia môžu mať 2 domy, 3 byty, státky, zmetky, koľko len chcú, čoho chcú. Ale keď niečo zaklope, to je to pruser. A tie prusery, jak moja mama hovorila, čo vidíš na ľuďoch, čakaj na sebe. A keď viem, že nejaká prevencia existuje, tak prvá vec je prevencia. Takže tá prevencia to je dačo úžasné, lebo keď tiež sa mňa lekárka opýta, Majka, to vás fakt nič neboli? To fakt, akože všetko je OK. No akože tiež poviem, však už mám tiež nejaký vek, hej, a vidím, čo kolegyne s paličkami do roboty idú, hej, lebo kĺby. No ale na druhej strane zase, keď bola tak ťažká nadváha celý život, no to je ako zase, hej, vieme, o čom to je. Tie kĺby nosia 20 kg denne viac, než bežný človek. Proste tam to je rovná sa všetko, hej. Keď si Renka povedala, že jak si nemohla nič jesť a jedla si čaj a maces. Presne som bola za jednou pani doktorkou všeobecnou dnes. Ona má veľmi rada prírodné veci a povedala, že ľudia prídu a povedia, že už nemajú čo jesť. Na všetko majú alergiu. Ale oni musia dať čo jesť. A povedala úžasnú vetu. Na toto je jedine detox. Lebo oni musia niečo jesť. To znamená, keď neviem, čo do pusy dať, zo všetkého sa vysypem, zo všetkého hnačkujem v kuse, taký problém a teda už tá hypercitlivosť na všetko chemizované, tak proste tam je najúčinnejší detox aloe vera gel. A toto nedám aj ja na to dopustiť, lebo to zlepšuje od stolice, cez fungovanie, kožné systémy, vstrebávanie živín, čokoľvek jete, lepšie sa to vstrebe, rozloží. A preto zase, keď si dáte poradiť, ja najviac registrujem momentálne na to dvojičky aloe vera, či už je to ako to broskyňové pre diabetikov, najobjemnejšie aloe vera obsahovo, alebo moja najobľúbenejšia sivera, čo je vlastne totálny detox, či sú to močové cesty, u chlapov prostáty, viete, že máme, hovorí sa ciev, toľko kilometrov, že by obišli 2-krát zemeguľu. To znamená, všetky cievy v tele, keby sme rozložili dĺžku, tak to je obvod 2-krát našej zemegule.
A máme len jedno srdiečko, ktoré pumpuje to tú krv do všetkých ciev, do končekov prstov, tam sa to vymieňa a ide naspäť. 24 hodín, odkedy sa vôbec vlastne vznikneme v bruchu až do smrti, toto srdce bije. Preto je to symbol lásky, lebo keď srdiečko dobije, tak vlastne ten človek odchádza, alebo vlastne kým žijeme, vieme milovať, vieme objímať, vieme hladkať, vieme dávať tú emóciu. A preto tú Siveru, hovorím, čo sa týka cievného systému teraz, tak je to najlepší detox a riedi krv, čiže prevencia infartov, porážok. To, čo teraz také najčastejšie sa vyskytuje. Takže hovorím, v tých dvojičkách si to viete pouplatňovať, no a vieme robiť len a len dobré, preto aj to LR není, že ideme znásilňovať, presviečať. Poviem vám rovno, ja som o tom presvedčená a ľuďom poviem, čo viem a poviem, vy si vyberte, či chcete furt chodiť na autobus, na auto, do Prešova, do Košíc, vyšetrenie, do 1, 2, 5 ambulancia, alebo mať svätý pokoj, zdravý život, chodiť do roboty, vyrobiť viac, nemať marotky a tak ďalej. Ľudia si vyberajú sami. Ešte si aj vyberajú, či chcú byť chorí, alebo nechcú byť chorí, lebo pomoc je. Takže takým spôsobom fungujem, kde idem, poviem, je to moja svätá povinnosť, lebo robím LR. A vlastne tým chodením a osvetou šírite produkt a zarábate. Celá veda. Tak presne. Neviem viac k tomu povedať, lebo vlastne to LR je naozaj kúpuj si sám, budeš mať lacnejšie, zaregistrujem, idem ďalej. S človekom potom komunikujem, ako si to vie objednávať. K predaným produktom, jak som vám spomínala, najčastejšie dajte dvojičku aloe vera a túto sériu a už máte registráciu. Čiže vyberte si taký registračný balíček, vitamíny, minerály, aloe a už máte človeka. Nešpekulovať milión vecí a nekomplikovať si, čo dať. Toto potrebuje každý na tomto začať. A keď už nejak boli žalúdok, tak dám probiotika. Keď je problém, ja neviem, s atopickým exémom, tak dám aloe vera box. Proste už len tam pridávate ďalšie veci, ale ten základ na zaregistrovať, predať, doporučiť, pomôcť je vitamíny, minerály. No a to je asi tak všetko. Ďakujem vám za pozornosť.